Чому сиш? Ай, бога, ти маєш проблеми. Добре, худінак. До поїзд ще уж ніхто. Mohol by aj zi mnou zísť, ne? Či? Nej. Ale mu je dobré. Ty ideš aj streamovať? Veď za to. Že veď za to. Že ideš streamovať. No samému by sa mi nechcelo asi. Nastavím si tvoj stream. Aj Boha. Aj. Prosím. Jo. Ideme sa trapniť. Ideme sa strapniť trošku.
Ciao Lukasz. Yap. Boha, ja nemám žiadne tie, keď dáš goly, tie animácie. Však si nemám nejaký. No ako mám, ale mám tu 15 000, mám tie vlajky, ty kokos. Mám tu 4, 8, 12, 16, 18 tých vlajok. Hej, počkaj, ja som to omylom zrušil, sorry. Nechceš tie vlajky? Nechci. Prečo? A čo ti dám? Neviem. Máš nejaký decoy pekný? Pozerám. Jeden som ti tam dal, to je tam nejaký drak. Ja neviem, no, jak... To mám taky. Jakože si nemáš třeba nejaký iný úplne. Ja neviem. Jako nejaký zásnejší. To je na Feneka. Zapni mi na Discordu stream a ukáž mi, co tam máš. Jop. Vydrž. Obrazovky. Vidíš? Vidím, no. Čekaj. No, vidíš dolů. Tak to projeď nějak postupně, vidím, co tam máš. Jakože si nahoře věci. Neviem, tento fenek, to je priamo, to neviem čo je, to ti dám. Ten červený. Dáš mi ten červený? Co máš nahoře vlevo? Toto? To vedlo toho. Abo toto. Máš tam to červený, to je jakoby druhý, že jo, hnedka co máš. No to je toto. Pořadí. No, ten? No, to som ti sem dal. No ten tam není, jsem dal tam vedle. Aha. OK, tak máš tam aj ten druhý, ďalší. Možno tento by bol pekný, tento safron. Ten mám taký. Aj ten máš? To je na breakout, to je na breakout, to červený, co sme tam dal. Prosím, to je nejaká kára, ktorú vám nehrajú. Ticho, a toho draka máš? Mám. Aj tento luster? Mám, můžeš si odkliknout z toho ofru, to červený, co jsem tam dal. No. Tak můžeme, já nevím, co tam máš. Mám veľa kolies. Keď chceš. Mám taky kolesa. Boha. Tak ty Titanium White, ty poslední mi tam můžeš hodit a ty Sky Blue. Je to kobaltové nebo něco? Koukám, nejaký pekný snad nemáš. Tak toto tu mám, týchto mám strašne veľa, ako nechápem. Stále mi to isté padá. To mám taký. Chujoviny. A to isté mám, hen. No ako je takýto stejný, že ty. Ako nechápem. Keby mi tak nejaké auto dobre padlo. Nič tu nemám ako. To vy nie nechce všetky. Ty ba ja len úplne stejný, co ty. Ako... Nechápem. Jako jediný, co by se mi líbilo za boost, vole, tak je úplně ten poslední snad.
Tento? No, to asi jako jediný. Toto asi máš. Asi dobrý, už. No, dobrý. OK. Díky. Díky. Máš ty netopíry. Jop. Idem si to tam rovno skúsiť dať. Danke, Janke, aj tebe. Vypneme zdielko. Červenú si dal peknú. Co? Ako peknú červenú si si dal. Jo, to je na Skylinové, akože mám jenom, inak mám... Si to netko ukážu, čo mám. Tady som si dal rúžovú. A tá je pekná, ako. Celku. Aj toto. Ale... Skočím se kouknout, kolik je na té sušičce a hned to měli. Jop. No jdu tam a tam je minuta. Pěkně. Tak já to jdu složit a necem tady, jo. Jo, já počkám však. Pohodička. Ty vole. Mě to udělá na schvál poslední. Jo, jo. Normálně. Já jsem tam chodil, když tam nešak, to jde ještě hodinu. Zákon schválnosti.
A to jak to minul? Som tady. Jo, ja kúkam akurát jeden záznam, čo som si saveol. A to keby si videl ako hram, to je katastrofa. 20 sekúnd, počkaj. Víš, co mi horší? Ne. Celú dobu ta moje malá čúsa spí. A večer je hore, alebo v noci. A teď stala. Lebo ide streamovať. Proč ale? Aby ti robila zle? Hej, môžeme. Ja som išiel aj s iným autom, ale ty kokos. Jsem Faneka. Ja mám ho? Mám, čo si dám na neho?
No ja s tým nebudem vedieť hrať, to je to, lebo teraz malé auto zase. No, to je úplne jedno, jestli je malý, veľký. Dám ti na to něco. Počkej, čím je to? Okay. Tak to bude. Tak nic, nejde to. To je to, čo si si kúpil? Kde? No však, cez pas? Co cez pas? No lebo keď si kúpiš niečo, tak to nejde dať. Ne, to jsem dostal v tom, když děláš ty challenge, jakoby, teda. Já. Prostě jsem to dostal z turné. Hej. Já jsem se, že to pošlo na nic. Nevadí. Ale ty, co jsem ti posílal, ten gold, tak to jsem si koupil v shopu. Pekně. A to si mi dal, hej? Jo. OK, to si cením, ďakujem. Za málo. Dáme třeba trojky? Můžeme, no. Tam se rozohrám trošku, aspoň možno. Jak se rozhraješ? Pak můžeme na CS-ko teda. Můžeme potom. CS-ko? No na hambu světa, ale. Ahoj Maťka, ahoj. Tak jestli sežneš pak lidi, jak můžeme být zahrát? Nevím, kdo by šil. Ako ja by som aj mal toto ľudí, ale... Až Discord? Možno keby, že... OK. Možno keď pozvem niekoho, tak by to šlo. Kamu? No potom neviem hrať. Poď pivo. Ty vole, však to je rýchle na mňa toto. Tak to môže rýchli, však to pomalý. Týmto autom. Mám boost. Té hovaru. Okay. Jsem tam proto letěl, vole. Asi jsme dostali góla. No hovno. Koro. Hovno. Hovno, hovno, zlatá rybka. Do piči Discord. Kamu, ten Discord nečená srát zase. Ale CS-ko keď tak iba zo Silver mi môžeme dať. Ja som dneska hral toto. Tými vyššími ránkami, však ty videl, ja som bol psychicky na dne. To je šmejt. Jak sa máš, Maťka? Máš? Máš. Jo, je to tam. A je to v prdeli. Není, je tam gól. Je, gól. Je tam gól. Čo ti mece? Pičo. Sorry. Tak to som pekne nečakal. Nemám boost. Boha, to sa nedá. Chcel som ho tam ešte doťuknúť, že mu ho vyžerem, ty kokos. Jo, tak to ma teší. Ja v rámci možností, ako momentálne. V septembri možno bude lepšie, uvidíme. Nemám žiadne body.
Máš 22, ale. No, čo to je? Kamu, ja to vyhodilo. Tam nejsi? Ty tam nejsi? Neviem. Rozohrávam sa ako prepáč. Ani rozohratý. To je šmejt. Prečo je to stále na našej strane ako? No daj pás, aha. Cože? Nič. Ej, boost. Ja to hrám jak škôlkar bohatý. Chápem. Toto je na hambu, ako. Poď. Co? Ja ho ešte o to odpálim. Pekne. Nice. Aspoň jeden tam padol. První gól s týmto, této ti počítají góly. Kdo mi počítá góly? No ten... Ten jakoby... Jak se jmenuje? Nevím. Tak jsem ti dával ten gól. Jsem ani nevěděl. Aha, tu hram. Poďme to vyhrať. Nice. OK. Som ani nevidel. Tak ten Robert hral toto? Predtým hru, ne? Kto? Ten Robert, čo je proti nám. Neviem. Asi ne. Jo, lebo tam písal GG. Co nevidel? Nehral. Hral. 4 body mám ako to čo je.
Toto kebyže nehá, tak... Tica, kde je Tica? Nemám boost. Vrtulník. Jo, ten dopíše furt. Ty vole, ty čo ti... Čo robia, jak to robia, prečo to robia? Dve šance, ty kokos. Nechápem. Ahoj, koláčik. Ty píčo. Tak teď jsem to dával ještě víc. A, dobré, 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 dobré to je. Lidak. Sice prehráme, ale může být takto. Tak to berte někdo. Jo, berem. Třunutně boost, tak si ne. Není. Jak sa máš, koláčik? O, tak to som rád. Máte to tam, chlapci? Arvost. Ako chápem. Jaký save. Boha, tam. Týmto mini autíčkom. Epic, epic, hej, 75. Minul. Poď ešte, tak nič. OK. Dobre, dobre, neutop sa hlavne. Potom dojdi, keď chceš. Fakt, on dal ešte gól? Takto.
Zajtra makáš, či máš voľno? Jak si to hovoril? Až pondelí den mám. Aj. Kde sa mi hra s týmto fenekom, po tejto hre si odmením. Ja neviem, co sa stalo tam. Ja nechápem toto, čo sa deje. Typčo, a dosť, tak mi chybí dorážeč, ty vole. Ano, přerážeč. Ej, no. Co dělá u mě? Nevím. Nechápem. Sorry, brácho, nechcel som. Nice. Poďme na miesto pes. Co? To vyhovorím, lebo pod nohy sa mi tu drbe. No mi chce stúpať na pedale, ktoré nemám zapojené už. Pičo, jak som to chcel. Aha, ja, že to bol on, ten druhý. Piči, ale jak, vysvetlím jak sa to mohli smlúť. Ako nič. Nech ten boost. Ja som mal, ja som si chcel iba pre istotu doplniť. A dosť, keď sa tu bijete. Kde som teraz bol? Ako, oni sú takí dobrí, alebo my sme takí slabí? Nejsou dobrý, jen prostě, vole, vždycky nám všechno chytnou. Ten by tam mohol jít, akože. Ja neviem čo mám robiť už. Všetko vychytajú. Yes. Čo ma nie, jo? Jak som ešte odebal. Pekne. Dobre, GG.
Borec proti nám má, vole, 16 000 winů. A season 14 Grand Champ. Koľko? 16 000? Jo, a je to season 14 Grand Champ. Aha, a čo ja tu chcem s Fenekom boha? A s mojou platinou podťahanou? Kúkaj, easy. Ale ten, co to je, tak ten má 0-0 skóre, takže dobrý. Season 14 Grand... Ty pičo, okej. Okay. Bude trošku ťažšie, tuším. Ale on jenom jezdí a dáva demo, vole. Mhm. No však tohto to majú, hej, vlastne. Keď ťa rozjebe a je to. Asi. Ako inak to nechápem. Ja mám report normálne. Ktorý to je? Ten MyGC? No, MyGC account, no. Ale stál $50. Tiež mu dám report. OK. Report. Tomu dám. Hej, to nemá zmysel. Milujem takýchto čurákov. Do píš... Skoro... Skoro... Tak, to som nemal. Pekne im prihral.
Nice. Díky. To keby že ma nezblokuje, tak to dám po zemi, ten save. Ježíš. Pekne mohol byť gól. Tohle už mám byl, voleš to dostal taký divit. On to vydvihne, keď sa potom rozbehnem. Konečně. Píči, jsou takhle debilně skočit. To jak jsem se je dotkol iba světlom, ty vole. Asi. Okej, pekne. To ti vydalo. Už si sa nasral, hej? Trošku. Kolik dáme to CS-ko? To dáme, môžeme dať ešte dve hry a môžeme dať CS-ko. Keď nikoho nezoženieme, tak pôjdeme s rusákmi, no. Hm. A tie, co hráli včera, nepôjdu? Jeden má ban. Dvaja sú odcestovaní. Grey má ban. Lukáš. Počkaj, on s nami ani nehral, tuším, hral? Neviem. Lukas. Lukas, no.
Tam má s náma. No tak on má ban do zajtra. A ty dva jsou někde, jo? A ty dva jsou někde, sorry. Ale možno jeden by išiel. Čoho tam mám ešte? Priateľoch, uvidíme. Škoda, že Mirko není online, on so mňou hrába každý deň CS-ko. Mám 4 vodíky. Škoda panda. To bol fake. Ne! Jo, dobrý fake. OK. No problém píše, tak ešte môžem dať jeden. Toto vymažeme zo zoznamu. Zostane. A potom vydáme video. No, aby tam nechal schválne to. Čakám u brány, dej to sem. Ja čakám u našej pre istotu. Máš to tam, aha. Kto sa tak smeje v tej reštike vonku? Ja to ešte dám preč. Ešte tu dvaja bráne ako. Tam nemusí byť ani jeden. OK. Ty píču. Uhni oranžový, idem dať gól, možno. Asi ne. Dnes to asi ne.
Pojď. Nice. Ach jo. Ještě nás nechal. Myslíš? Nemyslím si, jo. Však čím to však tam dělají v bráně, jo. A teraz začnu hrát. No asi. To je, no, čo som povedal, teraz začnu hrať. Nice. Nice. OK. Koko, ja už som myslel, že to dá von. Nějaký Češi proti nám, nebo ten jeden. No jsem si myslel. Škoda pandak. No ještě, já jsem se opýtal, či je Slovák, alebo toto. No iba Slovák, že či je, jsem se opýtal. Ani neodpovedal. Dáme to CS-ko. Jo, no si musím tam ale nastaviť rozmery, ty kokos. Lebo ja som menil... Ja som menil nastavenia. Či sa mi to rozťahne správne, alebo nie. Moment. To je 3 čestky, tyhle. Na kom? Na té 3 čestky. Ja som, jednu som otvoril a... Počkaj, pozveme tohto. Tohto. Ja, počkaj. A čo ti je? Čo to je, vole, za lidi tady? Ako? Čo to za Adama, vole? Čí je Adam? Já nechci rád asi s Adamem, vole. To bude follower asi. Dobre, jeden tam je taký iba. No ale ono stačí ten jeden, víš? Tak to tam napíš.
Jsou tam, už tam jadem. Jo, prehodím ho. Ten... Dobrý den. Čau. Mrec. Jaj, tu sa chlastá, tu je to. Jo, to je cukromka. Aby ma to nikto neotravoval. Tak tam prosím ťa zapni dáš dvojku, ďakujem. Ja nezapínam. Ja. Kamarát zapína. Aha. A iba dáš dvojku, či ako? Ne, daj tam Inferno. Miráž. Ako dáš dvojku, by som bol rád, keby si nedal. Ne, no, jsem na ty tři. Jo, jo. Ale ty je hrozně potichu. A dáme potichu, že? Tak si ho pridajte. Takto a ještě potřebujem takto posunout. Teraz si vás trošku predsvedčíme, keď tam máme tu gold čtvorku. No, tak díky. Díky. Mal som MG-čko. Ale dobre, stačilo. Ahojte. Čau. My Silvery, ty kokos. Ja nerátaj Silvera. Mne na kokor ukazuje rank. To není môj problém. Máš tam Silver, ty Silver. Ale to mi zle ukazuje. Na chvíľku prepínam ich meny. A uvidím. Tak púšťajte, no. Patrik, ty ideš bedne otvárať? Nie sú peniaze. No. Čo poznám typka, on je Legendary Eagle Master. Ako už bol Global. Ide otvárať vyše 100 krabíc. Pekne. Luigi je jaký rank? Nevieš, Patrik? Neviem. MGčko asi. Ježe. Ja sa chlapka asi mutný potom cez ruch. Ak budete moc kecať. Ale nebude vadiť. To mi bude vadiť, lebo ako sa s tebou budem rozprávať? Ja budem dávať info cez chat klasy. OK, ale Adam, ja to neviem hrať dobre, tak aby si tomu chápal. To ja viem už dávno, že to nevieš. Vieš, ak tak poťahám, vieš ako. Tak to si pozriem. Tak ja nebudu hrať, ja sa nebudu snažiť. Ani ja tam budem stať na spavne. Prestaňte, ja nepotrebujem da rank. To som polesol dole. On říká, že to potáha, ono tak... To zvládne jedna vec. Teba potiaľ za to, čo má v strede, a nie v re. Sám ve strede, bo. Ja neviem, sám ve stredu. To sem ponoční, bo. Tu žížalu. Čo sa hrá, že ti stojí a potom ti klesne. Žížala. Pekná hlava. Ďalšia hlava. A ja čo som... Čo sa zahrám ti? Neviem, Silvery. Stoja na mieste, keď chytia. A mne sa tu jeden hýbe, ale... Za to vím nakúpi hlavu, kokos. What the fuck? Au. Hello. Áno. Mi trefal ruky. Tu máš za to hlavu, ty pankár. Ja neviem jedného zabiť, ty kokos, to čo bude za hru? Jedného? O, dobre, štyrok som dal, no nech nežerem. Dobre, mutujem hru, ja vás tam nepočujem.
Musíme tak tomu, děkujem. Pivo, čo čerkuješ moje skiny? Nemáš na svoje? Ja? Tu bol, tu mi to padlo. Ideme Bčko rašniť. Krásny flash. Bčko si hľadám všetci. Ty akú hlavu som dostal? Tak hente USP si dávajú hlavu. Pekne, Adam. Zohľadu, Adam. To dáš. Pohode. Jebe, s jedným HP. Ticho, ticho. Ešte ondákový chlapec. Akože už na začiatku ma fliknul raz, tak fajn. Keď stal na miesto. Dobre, tak ideme Ačko. Tá pome. Bude teraz mi budú všetci písať. Bez ruku. Čautka free. A čo ho je za smoke? To je ten proplay, ne? Bacha, ide na ty. Jeden minus. A pi... Druhý minus. Toto si požičam, chlapče, to je moje. To je zákonom chránené. Kde sú? Oni sú na bečku asi, že? Dávaj plant. Adam, stiahni sa k nám. Nechám ti, malý. Nice. To dáme, Adam, nie? Nie, že dáme, ale vyhráme to. Adam, ja ti verím, hej. Si niekde dropik? Kto to povedal? Že ti verím, tak to musíme vyhrať. Ale ktorý to povedal? Aká farba? Jaký som? Fielový, ne? Som. Žltý. Na, tak na, čo to máš? Na zemi. A hej, žltý som, díky. Ooo, tu mi môžeš aj podarovať normálne. Pozeraj sa, takto sa hoďu smoky na mid. Máš smoknutý mid, zobereš, flashneš, rushneš, máš flashnutý, máš open sight, bežíš. Poď. Pit je ako na tom, čeknite pit. Je tam na svetu. Štikovný. Kryte sa tu mít asi. Počka, nie mít. Library bude. Zetku. Viem. Nepikujte, nepikujte. On dojde. Bol tu na Bčku. A dostal jedno do šmitkov. Dobrý granál. Tu je. Výborný, chlapci. Jeden kill mám, tak to je výborné, no. Poťahajte ešte. Hej. Môžem niekomu dropnúť niečo. Netreba. Máme všetci asi všetko. Prečo mi všetci musia písať? Pivo, na to dosi skús. Za CT. Za Tčko. Tak M4 si viem kúpiť. Ty až ucete. Aha. Boha. Vlastne on je pull out. Snáš sa keď tak on tak piknúť a vystrelá viac menej na hlavu. Výborné. Oranžový.
Tých apov nedopadl, lolkuj. Ja som lolkoval, letám s brokovnicou na balkone. To fuck, jak hat išiel, poď vám behind týden. Pozeraj mi tu. Tvoje aim. Mhm. Nevadí. Kto išiel som na to bečo? Ja. Tak ak tak pozeraj si pozície. Tak by som zabudol pozerať tiež. To bola skoro aj môj. Ale teraz sa ukážeme. Len som chytil tam flashu chyba. Tu som vrašal. Poď sa čo som si kúpil, môj obľúbenú zbraň. Vipo. Vipo, už pôjdu hlavičky. OK. My som išiel Bčko. Nemáš aj ty B? Kto to? Jo, presne dám. OK. Koľko 7 HP mi ostalo? Nepikuj oranžový, hej? Ty chladka. Nejaký behind, behind, behind za tebou, oranžový. Ešte jedného tam má. Počúvajte, videli ste to, že on nevie, nie? Čo to za mňa? Tak Bčko nebolo to včasné riešenie. Ačko asi bude lepšie. Lepšie sa hrá Ačko ako Bčko. Čo no, ja sa musím úplne si odráhať. Hýbaj do piče s tou brokovnicou. Jak to s nimi rozpráva pekne. Piče, čo si ťa lekl. Ľavo, ľavo. Aha, dobre, fialka je zapnutý. Za tebou pivo pôjde. A je. za tebou. Tady to. Tady to vyjde. Aj tam pivo, je. Z dverí pivo. Fialovi, poistíme reportom. Počujte, že nájdeš niečo. Mierny. Neviem, že bude takto prifajrovať z mrav. A pitne. Keď ide. Budem smokovať mi na kvot. Poražujem. Adam, poď aj ty Ačko. Jeden nehrá ten mid, a ostatný poď tie Ačko hať. No tak to zoberte. Je si unehal. Píte. Tam je za tým murom vydrbaným. Pitu, je v pitu. Osemdesiatjeden v troch. Nám ide. Jo. Ten fialový má valhek, bacha. Má 421 hodinu, ale prifaruje všechno, kámo. Bože, jak ja nenávidím cheaterov.
Počkaj tam, ja ti to mám flošnem. Píte. Zára. Dva ja odzadu ti pôjdu, bacha. Na tebou. Ten fialový je zapnutý, bacha na to, hej? No zapníme sa aj my. Ja sa rozopnem. Dobrý, rozkouk přes smuk. Pojďte, Bčko. Boha, sa bojím. Bombo, bo bližšie. Modrý, kde ideš? Čakaj. Ak sú všetci na Bčku, tak nedokážeme pásne za Ačko. Napravo, napravo, napravo. Za zádu. Minus. A, ide. A ten druhý má iba 8 HP. Tam je to zapatávlo v zádu banánu. Ten mal iba 8, no. Ten fialový, ja. Je to slabý rank, ktorý sa hantí ego na silných rankoch. Adam, čo si ticho? On to tryhardí. Tam utol teraz. Oranžový veď má výplne, keď je rašku. Pri apartoch jeden. Áno, fialový. Vieš hrať, ty... Do piče s kapslokom vyjebaným. Iné nervy pri tomto CS-ku. Áno, pikni. Vypo na banáne. Jasne. Chcem ísť ďalšiu mapu. Ako?
Ďalšiu mapu by som už zahral. Nemusíš hovoriť do hry, keď si na Discorde. Hej, už mi to došlo. Jak som celý čas ticho, vieš, tak... Zabudám. Hej. Tu nejdeš ty. No. Hej. V okne je. Ten je úplne teraz je... Do piči, ak som dojebaný už ja. Ten fialový úplne dojebaný teraz. Vôbec nie nezahral. Ľubi, jama je. Kavigli, pohodička, pohodička. To ma hlava strašne bolí od rána. I'm long. No však toto. Ale nehorázne ma boli. Hýbaj do piče. Či vás, od vás. No, dám si asi tabletku. Pozeraj si mi. Čor. Napíš žebrak. Ale iba jeden, pozeraj, to si sloty. Pekne. Daj sem to vypo. To je moje. Sem to daj. A čo už si dostreamoval? A dám. Čo je? Ty kúpim? Nemusíš, mám Asimov. Má neberte niekto tú bombu. Aha. Purple to pali. Volku ja dám. Ten bot tam mi páči inak. Je to halúška. Tak. Parašite to. Ešte. Nám ide bude. Poď sa. Poď. Idem už, utekám. Plantuj. Banáme bude. Veľký kokot. Banán, 34 minus. Pekne oranžový. Pekne si to vymyslel toho bota, páči sa mi to. Dropneš mi ho? Daj. Tu. Je zákačko? Môže byť. Link. Sorry. Ako myslíš? Už buzera nadám. Jak mu nadáva. Nám ide, dostal hit, bacha. Napravo. Pekne. Minus. Počkaj, smoknem banán. Nech tam není to vypo. Yep. Pomejáčko. Hej. Aha, vapoch. Vapoch aj z druhej strany. A to je veľa, není? 30 minút. Čo to večo?
No také toľko to streamuješ, tak to není veľa, to je pohodička potom. Napravo je, napravo. Choď Ačko, choď Bčko, choď Bčko. Ja ho skúsim odchytiť. Jak to ta buzna zrotovala? Dostal si hity, zmrde. No, stál ich, vieš, ale... Koho tam máš stáleho? Ja tiež nemám stálych divákov a ani nejako ich toto neviem získať. Ak som mu napísal, že má VHčko, ty kokos, tak nevedia hrať vôbec nič. Kvôli tomu, ale, kvôli čomu? Minus 72 má. Pitek zapnul, aby ste vedeli, niečo na trigger. Mhm. Tam sú všetci na banáne. Počujem, Tiger, zapnul tu som. Pitek zapnul, proste trigger, si. Vidíš? Ako, nechápem. Ktorý? On si zapnul trigger. A proste budú takto behačom. A budú dávať iba hlavy. Tu je hneď za rohom. Nej, many, chceš many, no pekne, ale ja ti prosím. Ale tak proste typek zapne trigger a rozbehne sa. Ktorý? A dojdeš s SMDčkom. A ak mám povedať, keď má VHčko, ten strašne prefireoval na teba. Už je prefireuje, už je tupiak sklom. Žltý začal proste pitne, svršoti na hlavu. No tak za pokus nedáš, jasne, že nič. Potom ten typek, čo má oni taký skin, proste behal ten Blaze ešte. Čo dakomu dal proste 4 hlavne svojho stovu. Má len 300 hodín, ideš do reportu, chlapče. Za 300 hodín hen taký aj mne najbe. Čo mne dá prvej? Bečko. To... Čo si im dal? Ja neviem, ja som tam na beku kusa sa a dostali, no. Išmejt! Oj, všetci sú pri banáne. Last. A posledne zapnú. Pekne. Patrik, ty sa nejako rozbehol, počúvaj. Ja som len doskočil na mid, na banánu, ale... To bolo vše. Tam sa to rozjelo samo. Je, mi ušlo. Už to je samé. Dobre, zvára, chodte Bčko. Hrajte to na sajte, keby niečo. No ja viem, že nami, to robíš. Pivo. Idem. Ty tiež, postav sa sem. Plešiš mi to? On dojde. Iba prestrieľaj na chvíľku. Vybehni mi a strieľaj iba. Počkej, flashnú oranžový, počkej. Má hit sebe, má hit sebe. Flashnú. Ja sa tam aj bojím, to má vipo. Ticho. Nemá vipo, sopno. Jeden api, u mňa. Flash. Prepač. Je. Dole. Idem na balkón.
Mám drop. Pekne. Oni to teraz vypli. Modovia asi, asi hej, ale nie som si istý. Tak to nie je normálne. Keď pre chvíľku dávajú, že hlá. A zrazu nedávajú nič, iba mne. Akože ja som si myslel, že si zahrám, že hráš to, že hrám silver. Mid proste. A ty pik, že mi behne hlava s Vigom. Mám pohodu. Nebavím sa. Ačko. Mid. Jasne. Zíglo mi dá takúto hlavu, ani ma nevidel poriadne. Vapo. A? Dobre. Second mid a pit. Ale podľa mňa keď je aj editor, tak môže dať. Ten drop. Rajte to na ten drop. Nehaj si takto dvere a hrajte ten drop. Je ti tie dvere, druhé, je ti zapäť. Api. Počuj ma, jak mohol vedieť, keď som shiftu? Pravo, pravo, pravo. Ešte jeden. Nie. Má to. Pozaraj to. Koľko som chcel? Čo ti jebe? Excel. Fialovi dropneš vipo? Ja ti dropnem M-ku. Tak nič. Sorry. Ani na ňu nemám. Ani ja. Počkaj, flashnite mi datom, Jakubo. Prosím? Flashnite datom. Nemám flash. Na mid? Na mide? Deoranžel je boha, trošku mi daj chyby. Pivo, stiahni to. Ešte tam jeden, tom tunoli. Ide ti, za tým. Nie, ja... Dobre, zapali zase. Pozeraj si, a ty. Počujem. Počul som to plnoty také brevo. Napravo bude. Pravo. Poj rýchlo, teraz, pušni. On to skanal. Nebuďte. Bečko. A oranžový nám prečo lavkuje? Sliepka sa zločí. Za ťa ho, za ťa ho! Sorry, sorry. Sluchatka treba zapnúť. Ja mám zapnuté sluchatka. Nepočul, jak bupol? Nepočul som ho práve, že? Iba počul, jak bup. Ja že si počul, ja. Okej, pohode. A minule som si ani jedného nevšimol, tam bol v apartmanoch. Som išiel pre bombu a ma dal zo zadu. Úplne tam ladil. Tak ja to hrám for fun, toto. Typek, zapne VHčko, tak plením od for fun. Zapne mamku, aby ho už neporadila kokota. Ísť skopať rok a zobrať hrobcu. Padol internet zase. A napíše takto. Moja odpoveď na to. No ukáž, koho tam máš takého známeho na streame. Nikoho, idem na vedko. Dvoch? Počujem, a keď chceš refaunúť hru, za koľko môžeš refaunúť? Ako? Refaunúť hru, collection, dokument. Podľa toho, kde to máš? Ja som kopal Outlast. Na Steam? No tak ho nemôžeš reklamovať. Bo musíš mať minimálne 2 hodiny na tom odohraté. Vtedy ti vrátia peniaze. Mám 5. No tak ti to máš do piči.
A ona dvojke mám nahratý 0-0. Tak dvojku môžeš vrátiť. No ale dvojku nemám odohratú. No tak tu môžeš vrátiť, oni ti vrátia peniaze. Ja som ich kúpil ako bundle, za 5 eur. To je jedno, oni ti vrátia. Za full cenu? Ako no. Ako teraz? Mhm. Že napríklad keď stojí teraz 20 eur, tak mi dajú 20 eur. Hej. Už si to skúšal? No. Ja som kúpil akciovú hru. Áno, igli tebe, ale to není sme s nami ešte, vieš. Te Forest, ale tedy, koľko stojí teraz Forest? On stál, ja som ho kúpil za 7 eur, stojí 15. 15 eur, ja som ho kúpil za 7 a vrátili mi 15 eur. A čo si zistil, koho mám známeho na streame? Moment. Na zdravie. Bečko. Nikdy. Ivo, videl si černú. To čo? Haló. Zapni sluchatka, poprosím. Mám, boha. Ja som počul, jak dupol. Si ho nevšimol, no. Čo máš za sluchatka? Sonička. Sony? Hej. Mám ťa niečo o ne poprosiť? Otrhni konektor a jebni to ozem. Keby vedel, tak nás nie, tak na kokota nevybehne po mne. Pozri sa potom, pozmúme. To som chcel prebehnúť a... Ešte... O, ďakujem. Som teraz prvá hlava. Hovorím, že mu prijebe mamku ozem. Kde sú? Nestíhate ani defizovať. Nestíhate. No však hlavne s tými, no. Tak ale... Ty to využil. To je na piču vo štvorke hrať. Nepoďme, ja sa pobil. Neviem, možno uvidím. Ale ešte to je vo štvorke ako v trojke, alebo dvojke. Jeden minút. Na medu. Další. Na mide. Rampa. Banán. Přijeti. Lázdy na banáne. Ono sa tu tá sekta sotočí. Už iba jeden? No. Mhm. AVPčko má. Fuj. Hraj to na čas. Nice. Adam to hrá na výhru. Veď som lepší od neho. Ja nechám tým kýli. Tak rašuj každé kolo mi, za mňa. Jebe. Sushibaka. Tvoja mamka je sushibaka, ty kokot. Sushibaka. Rašuj, Bečko, ja to jebem. Tak? A toho fragnu. Bacha, majú vypo, hej? No, ale ja som zvyknutý na hlavy. Myslíš, že bude v trojke? Čo? Nebude.
Čakaj, čakaj. Koupuje tam. Nice. Nemám čas toto riešiť. Nemám čas toto riešiť. Ne, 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 ne. Pivo, dávaj. A tu je, tu máte položené. To si berem. Prečo fialovému? Dochal tebe, on bol. Teraz takú. Ty si dobré on, abo na. Hrajte to na sajtoch, neraštujte ich. Hrajte to normálne na sajte, lebo. Hrám na bana, na Bčku. Bčko. A party. Vydechne. Pekný. Jak ma tam prekvapili? Raj, r... Kokot! Ja si to mám skopnuté stále. Nestíhaš. Ja, že mám defiusku. Ja mám defiusku, tak to sa idem. O, mám skôr to. Dropnite mi ešte niekto na chvíľku vypo, ak máte. Ja nemám. Tak, fialový ide skúsiť vypo. A ja, že, kem. Mňa sa teraz postaviť perfektne. Dostal som v tom, ne? V apartoch 1 minus 76. Pôjde z balkonu. Fialový vyjebanec. A my sme iba štyria. Proste, on si to pôjde. Ale pečka, čistý. Za 16, vole, kam som mu trefil, vole. Nedal si mu nejde domov, začím pratiť. Ja. Pochopí. Ide v apartoch. Jasne, on vyskočí a dáma ako... Bomba A. Chod tam a ja budem Bčko. Čo? Hm? Tak sa ukáž. Môžem si tak dopiči. Som zvedavý, čo sú za ranky. Extrémne som zvedavý. Silvery.
Zahrubo, aha, gold jednotky nás trollili. OK. Gold jedna a Silver Master Elite. Nás trollil. Dobre. Čo máš za hry, Tiger? Máš za koho rovku inú? Než prosím chodil? Neviem, môžem pozrieť. Máš napríklad Pacis? Pacis, nie. Výbor. Ja sa na chvíľu pouzu teď. Jop. Poďme ten, chas ma to objeví. Ja vám skúsim napísať kamarátke, či nepríde tiež. Či nepôjde pás na fóbiu. Kto to tu je? Čo to tu je? Raťa fakt pasta. Raťa fakt má pauzu. Chvíľku. Ani trošku má... Trošku sa mi odpal počítač, ale už som späť, len mám penalizáciu pol hodinou. Pekne. To je nič, pol hodina. No, asi by sme to aj tak nevyhrali, myslím, že... No, však sme aj prehrali. A nedalo s nimi hrať. No, tak som to aj odhadoval. Nádejný streamer. Ako? Nádejný streamer. Prečo? Na vape, kamerka. On má to dobrý setup. Ne, ne, ale taký klasický setup. Není nejaký extra dobrý. A MacBook tam, tom to dá. No, aj MacBook. Na chatu, alebo? Tam pozerám streamy ešte počas streamu. Alebo si moderujem svojke tak, aby som sa nealtaboval. Master Stick 10 eur, no a ďalej. Tak mne zaplatili toto followery aj kameru. To mám. Okay. Mhm. To máš pekných followerov. Nejakých 100 eur stála. To ti je na krypiču také drahé. Tak ja som dal donate goal 100 eur a sa to vyzbieralo behom chvíľky. Tak som kúpil. Mesiacom. No aj skorej. Tak čo budeme robiť pol hodinu? Kým má ban?
To nemám. Komu tam šumí? Dáme si nenáročný. Keď vyjdete hento. No Tiger nikdy išiel. No hej, však ale vyjdete inú hrať, ne hru. Jo, pozriem za chvíľočku. Obo ja poviem asi hneď, keď sa príjme na wingmany. No aj. Asi dám potom ešte, keď mu skončí ban jeden komped alebo dva a pôjdem spať. Voilà. Od do CT-čiek. Momentálne nie. Ale inak áno. Bože, oni sú toxickí ešte aj na nenáročnom mode. Boha, im naháňam, ty kokos. Ako to nechápem. Neviem, či sme spolu. Aj, okej. Hej, sme. Jo, poviem mu igli. To čo dojebe zase? Bečko si myslím. No na bečku sú všetci ti vole. A ja horím. Aha. Jasne, hlavu. No 6-0 to je. Iba. Tuneli ma bombu, chlapec. Jak ťa dal? To som dal tomu dostanú. Šťastlivú celú. Sedem nula, pekne.
Boha, čo sa tam deje? To je chujo mada nožom. Tak stiahni. Aha, už sme tu iba my dvaja. Mhm. Na Discorde. Kam ma to dalo? Teroristické, dobré. Dojde Patrik za chvíľku a dáme za Silverov. Ani zbraň si nekúpim a už ma zabijú. Jaké si bez nalady, čo ti je? Počkaj, tu riešim ešte iné vecičky, popri. Jaj. No, som späť, ok, tak poďme na to. Mate. Pojebaný Negev.
Strašne toxicky tu ľudia. Išiel tam teraz chvíľočku, nie som. Neviem, či ma už nevyhodili. Mám tu nejaké zapasiky, čo... ...čo sa bude na zapasky podať. Smeri. Ty ready? Jo. Jo, my hráme zatiaľ Wingmany, koľko máš ešte ban? Sekundičku, sa na to pozriem. Ale ešte tu na niečo klikám. Mám predpokladám nejaký 10 minút teoreticky. Či počkáme, alebo Patrik? Ja viem. Abo dáme zatiaľ jednu. Nejako kompet? No, alebo... Neviem. Môžeme na to kompet? Dobre, idem pozrieť. Sekundu. Jop, jop. Koľko sa ja to neviem pozrieť, bez toho by som sa neodpojil. Dobre, idem sa odpojiť. No to sa ustane odpojiť. Odpojil. Minút. 11 minút mám. 11 minút. 11 minút to mám. Jak dáme to? Nejaký tréning zatiaľ? Máme Wingmana. Jop. A potom ťa pozveme. Potom povedz. OK, OK. Ne, že zabudneš. Ešte nie, ale idem na to igly. Počkaj. Na zdravičko. Jaj Patrik, igly ti chcel niečo povedať. Že mu máš zhodnotiť toto. Čo? Niečo menil na streame. Som teraz zabudol. No mne tam něco říkal, že něco, mě tam přidal někam nějaký docetrelo, nebo co? Hej. To absolutně nevím, kde je. Aj to CTRL vlastne, že... ...dovať tebe.
A na co to je? Máš to jednoduchšie toto drilo, že tam dáš po sebe rovno niečo, tak prepneš ďalej, tak tam si dáš pravidla napríklad a otázky, odpovede a takéto. A benefity a ešte takéto. Jednou a nahlas prosím. Že ti tam môžeš dať hocičo, napríklad info o sebe. No. Potom si tam môžeš dať, že aký máš počítač napríklad, pravidlá alebo takéto veci, vlastne v jednom a všetko. Len sa tam preklikávajú ľudia. Chápeš? Tak kam mám ísť? Tady nahoře je plant. Aha, dole je. A může... A ty ešte vyššie môžeš ísť. Nemám na mysli TTRL, ale nech sa pozrie pod donate. Máš sa pozrieť potom pod donate. Patrika to odpojilo. Prečo mám permu? Nič som neurobil. Ja taký poslušný. Nie aj takto, no dobré. Jaj. Nemám často čítať igly. No musíš vydržať. Je to. No, ty streamuješ? Jo. Aha. 5 minútiek mám. Jakú hlavu mi dal, dobré? Je, poď. Takto, pekne igly. Ja budem moderátor non-stop. Prečo chodím dookola jak debil? Ja tam ani nejdem, Patrik.
nesmí se bát, je tady zádu. Já vím, já jsem ho viděl. A jeden bude v baráku někde. Jeden tam kempí, jak se volá, jak je... Ček je vpravo? Já jsem si myslel, že tohto dáš a že idem preto do baráku. No já jsem taky myslel, že tam byl obažu. Já nevím, prostě zrašoval koko, to byl u nás. Pojďme na to jedného prvu. Dvě minutky. Jep. What the fuck? A jak to, že těba neviděl? Pěkně. Nebo kůj! Sorry! Pri lodi byl. Kůj. No. Já se chtěl potom nahoře. On nás obcházel dolů, že jo? A ty jsi nám vyblokoval. Sorry! Choď první. Choď první. Já? Jak má nechá zabít, jen? Kukaj tu hlavu, čo dostanem. Minus. Díky. To byla ta náprava. Dobije volný. Ako? Gobi. Gobi. To potom radí, keď budete chcieť. Jo. Nakoľko je toto kol? No devíte sa rady. O. Za chvíľku máme. Já nemám zbraň. What the f... Máš USPčko. Mám USPčko, dal jsem ho dole. Někde ho počujem, boha. Jebol. Proč koušeš ty kabely? Nebudeš to dělat. A počula si a nebudeš. Přesně jsem chodí furt. Pičo. Kde byl? Třetí, tady, tady dívče je po schodě. Hezky.
na M-ka. Chceme ju k ten dať. Jasný. Gráty. Ako? Co mi dáš ty? Neviem, mám tam 5-2000. OK, toho som nedal. Jaké ne? Se koukám, co máš inventu teda. Nič tam nemám, nič, Patrik. Udoba. Máš pravdu, no. Nejaký laciný USPčko tam máš, no. Na to klidne vyměním. Také USPčko to by nikto nechcel. Ja ti dám USPčko a M-ku k tomu. A to je super trade. Jaké USPčko? To moje nedám ja. To co mám ja. No to ty nehaj, to nemá hodnotu. Má. Koľko? Ja neviem. 7 euro. No, moja má 50. No, to je skoro to stejný. Ty si mŕtvej? Jo. Vnútri je. Ten, čo sa prechádza na jednom mieste? Nice. Push. Ježiš, ja nechcem ísť na čln. Nemáš za čo. Nie, som vyhral. OK, niekde hore je, na druhom. Nahore, jo? Jo. To dal. Okay. A jeden bol vonku. Dobrý. 88 jsem udal. Já jsem mu nič nedal. Aha, já nemám na pištol, na nič. Na koľko to tam asi máte? Na chvíločku. 8-6 to je. Díky. To bol môj a ty si mi to vyžral. Tam dáš, že ten bol aký môj. Spawnu. A kde je spawn, ty vole? Tu sme vyhrali. Už ideme. O, ja som bol ninja. Tak pozývaj, Paťo.
A to je asi všetko, čo máme. Môžu ostartovať. Jop, asi hej. Ak tu je kolega. Uj, ako hlavu dostal. A ja? A poďme na to. Proč jdu sám na Bčko? Idem s tebou teda. Bčko. Bčko jako svině. OK, jeden minus. Pojdu na Ačko podlo. Rotate. Sofandru. Kde je tá jedna beštia posledná? Zaujímavé. Prebiť môžem, keď defuzujem, ale strieľať nemôžem.
Jasný, ne? To mi nevychádza, ale defuzovať a prehazovať si zbraň z ruky do ruky, to sa dá. To už to mi nevychádza. Ako, idem Bčko. Narumiet. Ačko. Ako? Ačko pôjdu podľa mňa. A ja si myslím, lebo Bčko je čisté. Ale oni sú nejakí slabí. Pičo. Som to zariekol. Oni sú slabí, a kde si... Co ukáž? Rál. Nevydalo no, čo ti poviem. Okay. To chce moje USPčko. Díva. S tým vieš hrať? Čo Bčko? Bčko, toto smok. Tu strieľajú. Flash. Vidí ty špina. Áno, hlavu som dostal, peknú. Pičo. Mane gef. Foreste, utíkej. No, si sám. Nemajú všetci negeva? Ty pičo, chudu, chudá. Ní, tady bude negev. Hej, jak sa nám dojebalo? Okay, berem MP7-čku. Je tu hlavu, čo dostanem. No, dúfam. Ok, Bčko, flash. Druhý flash. Druhý. Co dám? Ja to mrdám za kačkom. Čo to je zbraň, to je to. To je najlepšie, čo chceš. On ho fakt nepočul tú bombu? Kohy, ahoj. Bi. Ako nič som mu nezobral, hej, ako...
Ako chlapci, zapni... Trafilo, ale... Zapnite monitory. Čo je to Kiat? Ale to bude Ačko. No ja si myslím, Bčko je čisté. A tu dostanem hlavu, ne? Ne. Ačko, Ačko, Ačko. Je aj Kia, no dobré, no. Tichučko. Piči, som chtěl na IF kamovi, takže si tomu nejsem byl za ním. Ako na mňa tam štyri a vybehli. No a ja už si předával nůž, vole, on utek. Nejde mi to, nejde, ja viem. Ide mačko. Chcem sa rozohrať trošku. Je to Bčko? Vyzerá to mám Bčko. Bomba B. Bombi. Ticho. Nepôjde schody, a keď pôjde ma smolu. So Fandru, jo, možno. Ako skade ma dal? Pičo, on ešte tam i. Hlava to dá. Pekná hlava, no. Nice. A vyber si ktoré. Máš tam dve. To je osobilný. O, paráda. Jaj, Lukáš, nefandí si bohatí, naháňam. Nemáte mne v týmu. Čo mal každý deň ban. Sneaky Peaky Lake. Bčko, AVPčko. Minus 44. Jakže neznamená? Pala ty bol. Chápem.
Kiajm. Boha, čo si mám zobrať za zbraň, aby to išlo? Dáme. Na minimet. Zoberiem toho Negeva asi potom. OK. Toto dosť málo, nie? Viacej by si mal dať. Aj tak. Let's go, flash. Mladený. Ačko, ačko. To je šmejt. Po posledný ja mám 30 tisíc, pekne. Ja už som na začiatku mával vždy 5, pomaly. Výsledok. Okay. On si ani nevšimol. Já taky ne, protože mi kočka zase kouskala kabel. Pečko, flash. Granát. Ďalší flash. Jebe drn náboje. Pečko. Jeden tam je za VPčkou, 81 má dole. Ale bomba tam není. Čo však je vzadu toho? Ona. Si. Nabehnite všetci traja. Aha. Skovaný za rohom. Pozor, máme pre spolu, chodte. OK. A jeden alebo keď počí AP, AP. Ja mne ešte koním nerozumiem.
Kto mi kúpi M-ku? M-ku? Ja ti kúpujem. Díky. Tady tu mám pivo. Čo? Tady tu USPčko, či ukážu. Zbi. Ešte USPčko, či čo? No ešte ukážu to moje. To máš to rúžové, ne? Jo. No ja som ho videl. Pozor. Večer zajtra nedám CS-ko, Lukáš. Bomba API. Mid. Throwing a grenade. Ale piče. Kde bol? Zhora, bol v rebríku. No aj však nech tam majú... Nie. Pas. A čo z toho rádzal? Bude sejbovať. Tak ale pečko zabral mi to. Fina. Let's go. Jak sa ponáhla ten Master Stick. Jak si sa ponáhlal? Bude to Ačko. Možno. Ty. Okay. Orhan, what the fuck, блядь. Auto na makámu, jebu to, vypínám to, jdu spát. Fok, nemáš vypo, prosím tě, jestli chceš. Bečko, flash. Bibi. To je po mně. Bečko tu. Spávané, minus 48. Dupem, jak slon.
Oni to moc prežívajú, chlapci. Ale do piči. No a ukáž Putin. Aha. Zahájiť hlasovanie. Vyhodiť hráča. Putin. No. Čo urobia? Ješ tam apkoval. Mudrlanti. Jakú správu ti mažeme? Pečko pleš. Bibi. Druhý. To je šmejd, ani ma nevidel. A mi dal hlavu. Sme v rohu. Úroveň 0, no. Šmejd. Ander, sa opäť sedieť. Ja im poviem, Pavel. No ale to ti ja nemážem, ja nemám ani bota nastaveného. Čiže to ti musel Twitch. Bate, on plec, on plec, bigom, bigom, bigom. Красавчик. Toto dokáže, keď defuzuje. Hej, to je pohodička. Ale... aby stlačil tú spúšť, to ne. Tu to bol, že? Mhm. Tam je vpravo. To je šmejt. 97 som mu zobral. Boha ti naháňam. Neviem, jak to vedel. Títo dnešní hráči všetko vedia. Thank you.
OK. Není možné, aby také hlavy dávali s USPčkom. Nice. Awesome. Patrika už nasral. Ne, já jsem čekal, až mi jdu náboje. Já mám návo, takže dobrý. No tak. Paráda. Nemáčko. Jop. Počkaj, ty ideš, hej? Všetci ideme. Ej, ej. Pozerám palác, keby niečo. To jeden je. Nice. Hnedka za rohem, jo? Když tady vyběhneš. OK. A nemůžem s tím akačkom hrať. On do lobby dvoch? Tento, čo tam Putin stojí, však je jeden. A vy ste traja. Boha. Putin, go! Ty. Ačko nám ide nejako. Konektor. Konektor. Počkaj, to je kde? Aha, to je to naľavo. To je to vpravo, kde ste si spomínali. Zozadu a... ne. ABPčko ma dal niekde.
Niekde. On čakal s tým AVPčkom. Máme Bčko. OK, vidím to na Ačko. Čo na aute. Pekne. Patrik rodený zabiják. 3 kily. Pekne. Sorry. Be clear.
Presne, kde patrí k tým do piče AVPčkom? No, tak ako. Dá sa. Ne. Jo. Čiže ho zabije. Tak ne, dobře. To chceš koupit? A nevím. A čo ty chceš, nebo daj AVPčko? Boha, to som sa dostal do doby. Poď na part, poď. Čakám. Pojdeš. Ja som sám? Jo. Práva čekajte. No poď. Boha, mám 20 sekúnd. Nevadí. Naha bola. Tak by to povedal. Niekde by mal byť pozor. Tak by to povedal droždie. Slabá. Let's go, let's go.
Blue, play. Jeden je vľavo. Vľavo dole, Slava. Maločko by malo byť čisté. Už to do neho hráte, to už neviem. Pláno CTčka vidia. To ja si myslím, ale... Tak no. Ťažko povedať. A potom safe je vyplná. Na Bčku. Mid. Aha, ja som sám. Pekná hlavička. WTF 94 som mu zobral. Ten Google to je... Shot. Low HP shot. Chce niekto vypol? Ja ne. Ja neviem, jak sa to ovláda. Zabudol kúpiť vestu boha. Ten do flashuje úplne, vole. Niekto sa dal... ...sem dal smog. Under. Ne, konektor. Zozadu. Konektor. A kde chceš, aby ti to ukazovalo, Igly?
kabely. Uf. Jump. Ono sa to dá podľa mňa v Streamlabse nastaviť, ale nie som si istý. Posledné deňky kúpil AWP, začem? Neviem, Igli. Či sa to dá niekde nastaviť alebo niečo. Ale podľa mňa na Streamlabse. Zozadu vám ide jeden zo schodov. 88 má minus. Pôjdete za party. Nice. Konečne výhra. Jo, no, 33 kilo som měl. Koľko? 33. Aha, a ja 13. Je slabo, mal 33. Já jsem nic koral. Nic už nejdu. No nic ani, já už nejdem, jdem spať. Já jsem tím spokojený. Můžeme, můžeme zajtra dať, keď tak. Uvidím. Jasné. Jo, tak sa majte a ďakujem za hry. Taky. Čaute. Taky, taky. Čau. Ďakujem, čaute.